Ale veď ako budem vyzerať ako úplný debil, keď mu zavolám a napriamo sa opýtam: strýko, počúvaj, nevieš ty celkom náhodičkou, že kto k nám má prísť? Tak zne rozkaz. Ale Karol! Veď vieš, že oni teraz na ministerstve majú ten stihomam z toho odpočúvania. A veď práve preto mu musíš volať ty, lebo tebe dôveruje. No a na to tu máme predsa rušičku. My máme rušičku odkedy? Nepýtaj sa, debil. Sadaj a ruš. No ale zas na druhej strane, keď máme rušičku, tak potom nemôže volať. Či? Volaj. A ty ruš. A ja ruším tiež. No. Ruš. Haló? Strýko? No, to je Karol Húrka. Karol Húrka, synovec. Hej. No, potrebujem sa ťa opýtať na čo veľmi dôležitvo. Takže, čo robíš vo štvrtok? Vo štvrtok? No, vieš, lebo mama chce zobrať Starku do kina vo štvrtok a tak sa ťa pýtajú, že či by si nešiel s nimi. Že čo dávajú? Ramba peťku. Ramba peťku. Peťku. Vy máte vočovej kino? Ja ich chcem zobrať dozvolená, doživený. No. A preto ti volám, lebo by sme tam radi pozvali aj toho nového, čo k nám má prísť. Áno, koho? Ako sa volá? Ako sa volá? Nerozumiem. Nerozumiem! Nič nerozumiem! Ako sa volá? No, jeho meno. Aha. A to naozaj? A akú má hodnosť? Hodnosť. Ja ťa nepočujem. No tak ja dúfam, že sa mu ten film, hej, bude v tom kine páči. No, to je všetko. Skončil som! No. Tak. A? Čo si zistil? No? Je to muž? Alebo žena? Asi muž. To je čo za informácia toto? To je čo za informácia? To je aká hodnota informácie? Asi muž. Odkiaľ je? Čo robí? Neviem. Nemôžem ti na to odpovedať, lebo ja som poriadne ani nič nerozumel. Nič som nerozumel. A vieš prečo? Pretože Šaňo a ja sme parádne ukážkovo výnimočne rušili. Daj na to, Šaňo. Sme dobrí. Dobre. A zistí si vôbec dačo? Počul som len meno toho, čo má k nám prísť. No tak ho povedz. Čo? No to meno. Koho? Toho, čo má prísť. Ten, čo má prísť, má meno? Ja neviem. Ale, veď povedz meno. Karol Húrka. Nie tvoje, jeho. Moje? Fero Boborovský. Dobre, nie jeho. Toho, čo má prísť. Toho, čo má... Aha! Ten, čo má prísť, má meno a to meno sa volá... Demovič. Demo čo? Čo? Čo?